Čaute. Možno niekedy rozmýšľate, aké jedlo by ste si mohli dať na desiatu, na all-round, alebo aké jedlo by ste si mali dať, keď ste mimo domu a neviete, čo si máte kúpiť a pritom chcete, aby to jedlo bolo zdravé. Dobrým riešením pre vás by mohli byť proteínové tyčinky. Proteínové tyčinky, ktoré vám teraz ukážem, sú veľmi jednoduché, môžete si ich pripraviť aj bez proteínového prášku, ak žiaden nemáte, pretože proteíny získate z ostatných surovín, najmä z orechov. Ako sa tieto tyčinky pripravujú, to si poďme pozrieť. Je to proteínový prášok, ovsené vločky, kakao, arašidové maslo, nejaké orechy, ja tu mám mandle a paraorechy, ľanové semiačka, tmavú čokoládu, med. Ak nechcete, aby vaše proteínové tyčinky obsahovali veľa cukru, namiesto medu môžete použiť aj steviu. Škorica a želatína v prášku. Najprv si zmiešame v jednej miske suché ingrediencie, teda mám tu ovsené vločky, k tomu pridám 3 odmerky proteínového prášku, môj je neochutený, môžete ale použiť hociaký iný čokoládový, vanilkový. Ako ďalšie v poradí je kakao. Škorica. Pridám sem podrvené orechy. Nakrájanú čokoládu. A ľanové semiačka. Následne to všetko premiešam. V druhej nádobe si zmiešam všetky mokré ingrediencie. Mám tu 2 lyžičky želatíny, ktoré som rozpustil v 1 decilitri vody. K tomu pridám med. Pripravujem si 5 tyčiniek, takže pridám 5 lyžičiek medu. A pridám ešte zo pár lyžíc arašidového masla. Túto zmes si dám ešte na niekoľko sekúnd do mikrovlnky. Arašidové maslo sa nám rozpustilo a teraz to môžeme zmiešať dokopy. Ak bude zmes príliš suchá, môžete pridať ešte trochu vody, ale na to pozor, aby vám namiesto tyčiniek nevznikla príliš tekutá hmota. Potrebujeme dostať približne takúto konzistenciu. Čím hustejšie, tým lepšie. A čím redšie, tým horšie. Ak to máme, prenesieme si to do nejakej dózy a necháme stuhnúť v chladničke niekoľko hodín. Následne to môžeme nakrájať. Tak prešlo niekoľko hodín a tyčinky by mali byť tuhé, tak si ich môžeme nakrájať. Nakrájal som si to na 5 kúskov. Ako desiata to bude pre mňa určite vhodné, sú to pomerne veľké tyčinky. Sú trochu lepkavé, ale to nie je problém. Verím, že si ich vychutnáte aj vy. Majte sa.